Pri týchto príkladoch treba vedieť takéto veci. Takže za prvé, žiak musí vedieť umocňovať a odmocňovať desatinné čísla, pretože tam sa väčšinou naschvál dávajú také typy. Takže za prvé, keď máte nejaké desatinné číslo a má to byť na druhú, tak si povie ten žiak, za desatinou čiarkou som jedno miesto. Je to na druhou, takže budem mať dvojnásobok tých desatinných miest. Čiže tu mám jedno, budú dve. Teraz si povie, koľko je 1 na druhu. To není 1 krát 2, ale 1 krát 1. Takže to bude takto. Napríklad číslo takéto na druhu bude koľko, čo si povie. Za desatinou čiarkou som 2 miesta. Je to na druhu, takže dvojnásobok tých miest za čiarkou. Takže 4. Raz, 2, 3, 4. Teraz si povie, koľko je 3 na druhu. To nie je 3 krát 2, ale 3 krát 3, takže to je 9. Tak. Keby to bolo na tretiu, povedzme, že máme takéto číslo 0,2 na tretiu, tak si povie, OK, za desatinou čiarkou som 2 miesta. Je to na tretiu, takže bude trojnásobok počtu tých miest, takže 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. 2 na tretiu, to je 2 krát 2 krát 2, čiže nie 6, ale 8. Raz, 2, 3, 4, 5. Hej. Analogicky, keby ste mali čo že 0,1 na 7, tak ako to spraví? Som za desatinou čiarkou 2 miesta, je to na 7, takže budem 7 krát toľko miest za čiarkou, čiže 14. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tu bude jednotka a ostatné budú 0, lebo 1 na 7 je 1. Keď pôjdete opačne, to znamená, že bude mať odmocninu. Keď tu nie je napísané žiadne číslo, tak je to druhá odmocnina. Aby to žiaci mohli vedieť vypočítať z hlavy, tak bude musieť byť za tou čiarkou párny počet desatinných miest. Čiže napríklad bude to, že koľko je odmocnina z 0,09 alebo z 900. Tak si bude musieť povedať, OK, keďže to je teraz opak tohto, nebudem dávať dvojnásobok tých miest, ale budem to dvomi deliť ten počet miest. Takže budem za desatinou čiarkou jedno miesto a koľko je druhá odmocnina z 9, to je 3. Napríklad raz, 2, 25. Si povie, OK, je to druhá odmocnina. Takže budem mať tých počet miest polovičku z nich. Takže budem 2 miesta za čiarkou. A koľko je druhá odmocnina z 25? Je to číslo 5. Pozor, samozrejme môžete mať aj napríklad takéto 1,21. Si povie, aha, je to druhá odmocnina. Za čiarkou som 2 miesta. Keďže je druhá odmocnina, budem za čiarkou 1 miesto. Hej, tak si dá len takto značku a teraz si povie, a koľko je druhá odmocnina zo 121? No to je 11. Takže teraz si povie, aha, keďže mám byť za čiarkou len jedno miesto, tak to bude odpoveď. Dobre? Pri tretej odmocnine zase musíte mať tých miest tak, aby sa to dalo deliť tromi, keď to má žiak rátať bez kalkulačky. S kalkulačkou to nie je problém, hej? Takže tu je napísané, že tretia odmocnina, budete mať napríklad číslo 0, tak si povie, koľko som je za čiarkou? 3. Takže keďže je to tretia odmocnina, budem len jedno miesto za čiarkou a povie si, koľko je tretia odmocnina z jednej. To je 1. Takže vy keď tam máte treba, že objem tej kocky bol 0,027, tak on si musí povedať, som za čiarkou 3 miesta. Je to tretia odmocnina. Takže ten počet miest budem deliť 3. Keďže vpredu je 0, tak aj skončí. Za čiarkou budem teda jedno miesto, povie si, a koľko je tretia odmocnina z 27? To je 3. A keď toto už bude vedieť, tak potom môže prejsť na tie dva typy príkladov. A to je prvý. Keď máme kocku. Sú dva vzorce, ktoré má žiak vedieť. To je prvý. Že objem kocky sa učia, že to je A krát A krát A. To sa učia v 8 vo 7. Ale 9 už má vedieť, že toto sa dá zapísať ako A na tretiu. Tak keď chce vypočítať, koľko je A, musí urobiť tretiu odmocninu z toho objemu. Napríklad, budete mať zadané, ako v tomto príklade, že objem kocky bol 0, ja dám iné číslo, dobre? 125 cm kubických. Aký je povrch tej kocky? Takže za prvé, aby som mohol vypočítať ten povrch, to je tento vzorec, 6 krát A krát A a 9, tak by už to mal vedieť napísať, že to je 6 krát A na druhú, tak aby som ho mohol vypočítať, potrebujem sa dostať k tomu Ačku. Ja viem, že objem je A na tretiu. Takže musí platiť, že A na tretiu sa rovná 0,125. Hej.
Tak ako sa dostanem k tomu Ačku? No musím urobiť tretiu odmocninu. Z 0,125. A teraz si ten žiak povie. Dobre. Som 3 miesta za čiarkou. Je to tretia odmocnina, takže skončím koľko miest za čiarkou. Keďže je tretia, delím počet tých miest, skončím jedno miesto za čiarkou. Vpredu je 0, OK, takže jedno miesto. A teraz si povie, koľko je tretia odmocnina za 125? To nie je 125 deleno 3, ale to je tretia odmocnina. To znamená, musí nájsť také číslo, ktoré keď dá na tretiu, vyjde mu 125. Čiže 5 krát 5 krát 5. Teraz som vypočítal, že tá strana tej kocky je 0,5 alebo 50 cm. A keď teraz viem toto, tak môžem ísť sem. Takže S sa rovná 6 krát A na druhú. Takže to bude 6 krát 0,5 na druhú. Preto to teraz takto píšem, pretože mnoho žiakov robí túto vec, si povie, no v pohode, už to mám. Hodí do kalkulačky 6 krát 0,5 a potom dá na druhú. Čo sa stane? 6 krát 0,5 bude 3, takže výsledok tohto príkladu by bol potom koľko? Keď si to predstavíte, že 6 krát 0,5 je 3 a dá to na druhú, tak mu to vyjde 9 a to je blbosť. Preto aj mojim hovorím najskôr, lebo nie každý má inteligentnú kalkulačku. Takže najskôr si musí urobiť, koľko je 0,5 na druhú a to je 0,25. A už ten výpočet bude iný. Hej? Takže keď toto dá do kalkulačky, to je koľko? To by malo byť 1,5. Hej? Keď som sa teda nesekol. To je 120, hej. Čiže toto by malo 1,5 cm štvorcového by mal byť ten povrch tej kocky. Podobný príklad, ale z opačnej strany môžu dostať, že sa povie, že povrch kocky bude, a teraz keď to ten učiteľ vymýšľa, tak aby to tí žiaci vedeli, tak si musí vymyslieť také číslo, aby to vedeli spraviť z hlavy. Najčastejšie býva takýto príklad, ale počkajte, dám to na desatiny miesta, takže dám, že bude, čiže ja si poviem, že chcem mať stranu povedzme 0,3, tak si povie OK, takže keď dám 0,3 stranu, tak ten povrch sa ráta, ako je to 6 krát ten štvorec. Keď si nevieš, jak predstaviť, nech si predstaví normálne kocku, čo hádže, že má 6 stien. Tak 6 krát obsah nejakého štvorca, tak si povie 0,3 na druhú. Ako sa to ráta? Som jedno miesto za čiarkou, teraz je to na druhú, hej, to je toto. Takže dvojnásobok miest, takže toto by bolo 0,9 a dá si to krát 6. Takže si povie OK, takže povrch bude 0,54 cm štvorcových. Toto dostane žiak. A má teraz ísť naopak, má vyrátať objem. Tak si musí povedať OK. Takže keďže povrch sa rovná 6 krát A na druhú a ten povrch je 0,54, tak ako sa dostanem k tomu A na druhú? No musím to tými 6 vydeliť. Takže keď to vydelím 6, dostanem, že to je 0,09 a to je A na druhú. No a teraz si poviem, takže keďže A na druhú je 0,09, tak A bude druhá odmocnina z 0,09, alebo teraz 900. A to je zase ten krok tu na, že som za čiarkou 2 miesta, teraz to nebudem dvomi násobiť, ale dvomi deliť, takže skončím jedno miesto za čiarkom a vyjde mi, že A sa rovná 3 cm. A teraz môžem ísť k tomuto vzorcu, to znamená, že objem je A na tretiu, takže to bude 0,3 na tretiu. A 0,3 na tretiu si zase povie, som za čiarkou jedno miesto, je to na tretiu, takže budem za čiarkou 3 miesta a 3 na tretiu je 27. Takže to bude 0,27 tisícin centimetra kubického. Ešte na jedno upozorním, čo vždy hovorím, to žiakov vždy zaskočí, a to keď nie je v desatinných číslach, ale v celých číslach, dajme tomu, že sa povie, že objem kocky, to sú veľmi obľúbené príklady, objem kocky 1 meter kubický. Aký je povrch? On si povie, dobre, takže väčšinou sú ešte takí, že tie vzorce napíšu, že to je A krát A krát A, alebo tí sofistikovanejší dajú, že to je A na tretiu a tu na, že to bude 6 krát A na druhú a teraz naraz prídu na to, že A na tretiu 1 meter kubický. A teraz, no a čo to budú, koľko to je? Budú to deliť tromi, alebo neviem čím. Koľko je tretia odmocnina z jednej? To je 1, čiže A je 1. Hej, tak to napíšem, tretia odmocnina z jednej, to je to A, takže A je 1. Takže povrch bude potom 6 krát A na druhú. Takže to bude 6 krát A na druhú. Opäť zase známy výsledok, ktorý žiakom vyjde 36, pretože čo spravia?
dajú, že 6x1 je 6 a dajú to na druhú. Najskôr toto na druhú, takže to bude 6x1, takže ten povrch je 6 metrov štvorcových. Ešte preto je komplikovanejšie, lebo sa toho zlaknuje, keď sa povie, že povrch je 6 metrov štvorcových. Vypočítajte objem. No, nejak si spomenú na tento vzorec. Najkrajšie je to, že na tom monitore, napríklad na testovaní 9, tie vzorce majú vzadu, len ich nevedia použiť. Tam stačí ozaj len premýšľať, použiť tie vzorce. Aj keď treba si nevedia ho spomnúť, tak keď ten vzorec mám, tak už sa viem z toho nejak vysomáriť. Takže si poviem, OK, takže keďže povrch je takýto a ten povrch sa rovná, že 6 sa rovná 6 krát a na druhú, lebo toto mi vyšlo, hej, tak ako sa dostanem k tomu a na druhú? No keď to vydelím 6, tak mi vyjde, že 1 sa rovná a na druhú. Tak koľko musí byť to a? Čiže a musí byť teraz naopak odmocina z tohto čísla, odmocina z 1 a to je 1. To už je prvé, čo ich tak zaskočí, že fúha 1. No a najviac, čo ich zaskočí, je, keď teraz budú mať z tohto vyrátať ten objem, lebo to je a na tretiu. Niektorí si ešte napíšu, že to je a krát a, aby sa ubezpečili. A 1 na tretiu nie je 3, ale 1 na tretiu je 1 krát 1 krát 1, to je 1 meter kubický. Ešte aj tu, keď si to dajú naozaj, to tak vyjde, naozaj to vyjde 1 meter kubický. Takže ak má kocka povrch 6, tak objem je 1. Veľmi často sa toto dáva, niekde som to videl aj na príjimačkách, na nejaké priemyslovky, no kedysi, hej, s tým, že to je jasné, to musí vyrátať z hlavy. No a to niekedy viacej zamotá hlavu ako všetko ostatné. No, trochu som sa rozkecal, dúfam, že pomohlo.